Príslušníci krútili hlavou. Nebál sa objať tých, ku ktorým sa ostatní otáčali chrbtom. Zabudli ste na to? Pamätáte si tú chvíľu? Pretože je naozaj veľmi dôležitá. Ak totiž pápež dnes dokáže robiť toto, tak je to preto, že má veľmi dobrú pamäť viery. A vie, ako jeho objal Boh a stal sa mu blížnym. Tá otázka, kto je môj blížny, a Ježišova výzva, choď a rob aj ty takto, nie je programovým vyhlásením vlády. Nie je ani príkazom v zozname ďalších príkazov, ktoré už v živote máme. Nie je ani ďalšou povinnosťou, ale je uvedomením si toho, čo bolo darované nám. Tú otázku totiž, alebo to podobenstvo totiž Ježiš vyrozprával človekovi, ktorý mal všetko. Thank you.
raccontare una storia così. Sono la prima a contemplare con tanta meraviglia e con tanta gioia di essere. Come sono mogla ja sama vimisle niečo také. Ja ako prvé rozímam nad týmto príbehom s veľkým údivom a radosťou, že som jeho živou súčasťou. K tomu všetkému došlo bez toho, aby som si to ja uvedomila. Pohrúžila som sa do Božieho milosrdenstva. Vyhrnula som si rukávy, aby som milovala, milovala, milovala a slúžila. Questa è la via maestra della nostra presenza cristiana. Toto je zlatá cesta našej kresťanskej prítomnosti vo svete a je to zlatá cesta na uzdravenie všetkých zranení týchto osôb, týchto stratených mladých ľudí, týchto mladých narkomanov, ktorí prichádzajú k vám, aby hľadali dobrého Samaritána. Znalec zákona a povedal, aby ho pokúšal. Učiteľ, čo mám robiť, aby som bol dedičom večného života? Čo je napísané v zákone? Ako tam čítaš? Milovať budeš Pána, svojho Boha, z celého svojho srdca, z celej svojej duše, zo všetkých svojich síl a z celej svojej mysle, a svojho blížneho, ako seba samého. Správne si odpovedal. Toto rob a budeš žiť. A kto je môj blížny? Istý človek zostupoval z Jeruzalema do Jericha a padol do rúk zbojníkov. Tí ho ozbíjali, doráňali, nechali ho polomŕtvého a odišli. Náhodou šiel tou cestou istý kňaz. A keď ho uvidel, obišiel ho. Takisto aj Levita, keď prišiel na to miesto a uvidel ho, išiel ďalej. No prišiel k nemu istý cestujúci Samaritán a keď ho uvidel, bolo mu ho ľúto. Pristúpil k nemu, nadal mu na rany oleja a vína a obviazol ich. Vyložil ho na svoje dobytča, zavezol ho do hostinca a staral sa. Thank you.
dal 2 denáre, dal ich hostinskému a povedal: staraj sa on. A ak vynaložíš viac, ja ti to zaplatím, keď sa budem vracať. Čo myslíš? Ktorý z tých troch bol blížnym tomu, čo padol do rúk zbojníkov? Ten, čo mu preukázal milosrdenstvo. Choď a rob aj ty podobne. Dosť, ja už ďalej nevládzem. Nič v tomto živote nedáva zmysel. Skočím na Facebook. Možno tam niekto pomôže. Čo je s ním? Nejak mešká. Dúfam, že ma nesklamal. Thank you.
No čo, Paľo, kde si? Už je skoro 7:15 a teba nie. O, Práško, práve som ti chcel volať. Zmenil sa mi program a musel som odcestovať. Dnes z toho nič nebude. Veľmi ma to mrzí, Práško. Tak, to ti veľa ďakujem. Vieš čo? Uži si to, čau. To nemá zmysel. Máš na to všetko vybodnúť. Zase má nejaké depky. A Mišo, ten Trávko? A co sa s ním akože bavíš? Nechaj to, Miša, radšej mi podaj tú pláž. Takže takýto ty si kamarát. To som si mohol myslieť. Ha, pozrime sa, kto sa tu zjavil. Náš výjav ťažkej zakomplexovanosti. Miša! Kašlite na to, nemá to zmysel. Sa tu zapôdil s takýmto týpkom. Poďme. Niečo o tomto našom predstavení, o tomto marnotratnom synovi, čo sme spravili pre vás. Pozri, aký rozbitý. Ten musel dobre toho vypiť. Poď, radšej ideme. Svet plný smutných ľudí. Áno, ale podstatné je, že my sme šťastní. Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami. Záľudný, vieš, ten
že niekam padáš. Viem, ten pád spôsobil príval strát. On je ten, ktorého hľadáš. Ako dážď dušu pohľadí nad tebou, kde ja poradí, on je úsvit po temnotách, na ktorý čakáš. On je sneh, čo znie na perách, zmije hriek, zaženie tvoj strach, lebo Boh mieru silu dá, keď nádej strácaš. Keď v dave sa strácam, bôľ v duši má. Thank you.
non avrei mai potuto immaginare che dei giovani persi per le strade, violenti e tristi, sarebbero... Nikdy by som si nepomyslela, že mladí, stratení na uliciach, doránaní a smutní, by sa raz mohli stať mužmi a ženami pochopenia, lásky, odpustenia, milosrdenstva. Ak nie je to, verím, nie je ani život. Verím v život, verím v lásku, verím v obetu, verím v jedného Boha, Otca, milujúceho svoje deti. Verím. Poď. Ako dáš dušu pohľadí nad sebou, kde ja poradím, on je úsvit, poď temnota, na ktorý čakáš.
sám seba strácam. Som nemý a sám. On, ktorý bol, on, ktorý príde, ktorého láska nie je na prídel. On, ktorý bol, on, ktorý zmení na šťastné nebo náš svet utrpení. Ten, ktorý je a na veky bude, ten spravodlivý pri poslednom súde. Immaginare che dei giovani persi per le strade, violenti e tristi, sarebbero... Nikdy by som si nepomyslela, že mladí...